příkladu, který jsem přines na základě je na Marcinky jméno pamatuju, nefiguruje. V návrhu je Roberta biologického řízení rezortu zahraničních věcí a samozřejmě ze zdravotních důvodů pan Turek nebyl Už máte môj jedného. Aby ste nezabudli na históriu. Českej vlajky, ktorá je vlastne bývalá Československá. Trošku si sa vyhri odpovedí možno. Ale nie. Tá otázka sa často opakuje a má stále rovnakú odpoveď. Ako to bolo prvýkrát urobené, že použili československú zastavu, nasledoval protest vlády. Samozrejme, v Českej republike majú tiež odborníkov na tvorbu symbolov, tak ten symbol urobili tak, že kým predtým ten modrý cíp, ktorý znázorňoval Slovensko, išiel do polovice vlajky, tak ho znížili a išiel do tretiny vlajky. Hovorili, to je už nová zastava. To už nie je ten znak, ktorý bol za Československa a tým sa vyhli nejaké veterné vízii, takže ono v skutočnosti to je. Opticky a fakticky podľa hodnotenia odborníkov už nie je, lebo je to iný štátny znak. Takže bola to otázka, ktorá pôsobí opticky pre tých, čo nevedia, že ten prvý jeden bol skrátený modrý. Akože to je to isté, keď bola práva československej vlajky, aby sa približila. Ale myslím, že my tam za tou československou vlajkou nie je. Máme ešte krajšiu, našu Slovensku. Samozrejme, to je symbol aj slovanských vzťahov a ona bola kedysi na slovanskom sneme v Prahe prijatá a bola totožná s vlajkami iných slovanských národov aj s vlajkou Ruskej federácie. A keď tu bol minister zahraničných vecí ešte vtedy Sovietskeho zväzu, tak mi hovorí, jediný štát, kde nás vítajú s dvomi našimi zástavami. Tak reku, niečo s tým robiť musíme. Tak preto sa tam vložil dvojitý kríž a preto potom aj ostatní vkladali poznávacie znaky alebo štátne znamenia svojich vlád do týchto trojfarebných vlajek biela, modrá, červená, ktoré sú základné farby vo viacerých štátoch.